Čau ľudská, keďže nie som v Bystrici a nemôžem prísť, tak som ti zrobil tento tutoriál. Takže si pozrie, že povedzme, že to chceš od tejto strany číslovať, si klikneš na predchádzajúcu, dáš vložiť, koniec, dáš na ďalšej stránce, dáš OK, teraz dáš zobraziť, záhlavy zápätí, toto musíš odškrtnúť, tam dáš toto, nadáš od tohto miesta dále, dáš OK, zavrieť, teraz znovu, klikneš sem, toto odškrtneš, dáš toto miesta dále, teraz dáš, klikneš, máš vložiť číslo stránok, zobraziť aj prvé, aby ti to začalo od toho, presne, ktoré potrebuješ, dáš, ja viem, od 9-ky, máš 9, tak ďalej, no, toto musíš vypnúť, znovu, aj tu, aj zavrieť. Teraz klikneš sem, teraz len delete stlačíš a vymažeš to. Máš zavžiť. Máš tu sú číslované a tu nie sú. Od prvej. Čiže, a tu si to môžeš potom ľubovoľne meniť, dáš vložiť číslo stránok, tu si daj, toto musíme zaškrtnuté, tu dáš formát a dáš si od ktorej stránky chceš, napríklad od 12. Čo 12. a tu na nemáš nič. Takže tak. A ešte som ti chcel ukázať tu nastavenie tých okrajov, tak to dáš súbor tu a tu si nastavíš čo potrebuješ. OK. Takže tak. Čau.